zhodnotil som to tak, že sa nám to zamotalo. Ukáž do vlogu, čo si kúpil na raňajky? Som mal z domu. Som sa robil ráno rýchlo. Vieš, koľko si tam dal masla? Kokos. Brutálne akože. Stojíme v zápche. Projektná zápcha. Nie stojíme v zápche. Lebo obchádzame zápchu, ktorá je na diaľnici vedľa. Aha, už to nie je diaľnica. Cesta do Cinomania. Kam? Za Očencov je také. Jak sa to volá? Cinomania. No pozrite, jak stoja. No a by sme aj my tak stáli. lebo sú na pumpe. Čakajú na pumpe, lebo si strašne rýchlo na diaľnici a minul sa im benzín. Pozeraj. No, hej. No to je tá pumpa. Naozaj. Není to, je to pumpa. Bude hneď cedula hore na diaľnici. My tu ideme, kam ľudia sa tu oni kúpu a my tu ideme. Aspoň ideme, oni stoja. Tam tiež po to je bolo dobre. Teraz treba mi, hej. Teraz ti treba, lebo sa to bude rýchlejšie. Budeme mať spotrebu. Aha, to nie. To dáme eko. Tyko prepli do elektriky. Chceš eko, alebo čo chceš? Komfort. Normálne. Komfort? No. No, fakt je to tak lepšie. Je to komfortnejšie. Čo ma normálne zaplo. Veď hej, to ťa pritiahne. Počkaj. A to není kvôli komfortu. Komfort, že si sa potiahol. Keď dám, že do športu, takže tak to ma vieš dá. Prilepí na sedačku zrazu. Keď sa naseklo, tak celú cestu. Zakrásiačka, molí. Si mikrofón vždycky. Kde si zakrýva mikrofón? No jasné. Potom je zlý zvuk. Potom jasné. Tak to? Si kúpiš mikrofón, že kúpiť, no. Tak máš kamerovať, kam a nie, že môže. Takto to ešte oný. Skúčiš. Vieš, on chytí a že takto. A budeme jak v akváriu. Môžeme parkovať ešte aj iba na bielých čiarach. Hej. To je možné? No, musíš si kúpiť aplikáciu a zaplatiť. Kúpiť aplikáciu. Kúpime aplikáciu radom. Pozor. To ide po ceste? Že vyzerá to tak. To si nekameruješ, Roman. Začal nám súťažný deň číslo 1. Máme ráno. Máme po raňajkách. Čo robíš? Nie, však si hovoril, že mám natáčať a hovoriť, tak som hovoril sám. Čo ty nám povieš? Jak sa voláme? Takto? Jak sa voláme? To tam ešte stále není? No. Ešte sme slabí. To čo sú tam aké správy hentom vedľa? Lingua. Present ticket. Počkaj, ešte raz. Zobrali nám auto. Nie, že už tu není. Trápil som, dobre, 20. Vzdiali ste sa od predmetu iPad. Mi píše. Tento zlozvyk na hoteli nemajú len filmové postavy, ale aj 95% Slovákov. Ježiš, nedaj to do vody. Ježiš! Tu nie je ani rýchlo, vedomová sa tu je povolať. Ty vyskočili takto takto by tak to stalo taktičný prípadne. Možno by šláhli. To sa dalo otvoriť, hej? Určite? Ja bránim, keby začal. Brankár. Veď Rado pozerá Rilska s brankármi, on vie, jak má brániť. Krásne, Peter, veď ty si jak Dzurila a Lašák dohromady, hop! No Roman, aké
aký je priebeh? Tam je výkaz. Nech sa pochváli, potom poviem ja môj pocit. Sa nám to zamotalo? Hodnotil som to tak, že sa nám to zamotalo. Som momentálne na 4. mieste, ale to nevadí, lebo ešte máme 4 workouty pred sebou. My už musíme riešiť. Musíme to vyriešiť. Ako? Keď dokázal prekvapiť Maťo v prvom, tak ja dokážem v treťom. Romanov #1 peak workout a hneď sa mu to zamotalo, takže pre mňa začiatok dobrý, som druhý, to sa dobehne ešte. Som zase druhý, je tu nejaký vlasač taliansky, ktorý je veľmi dobrý, takže Nejaký alternatívny zase. ale som dvakrát druhý, takže som druhý, takže Moladeho musím rozdebať proste. Myslíš si, že robí s drevom? Ten Talian. Alebo maluje na ony. Na riflové bundy. Prečo si išiel výťahom, Maťo? Lebo neviem chodiť ani. Prečo nevieš chodiť? Zajtra. Veľa tras. Zajtra veľa volbolov. To je len 60 devinov. Jak vinko, dám si kolenačky, odkrvia mi nohy a bude to pohoda. Čo to máš? Krupicu. Ja jím krupicu, haha, Polakovič. Súťažný deň číslo 2. Priebežne sme prvý, ja, na delenom s nejakým Talianom. Ako tretí na delenom s Talianom. Čaká nás čiper teraz. Ideme wallbally, toastubary, pistole, Čiper je iba hore, nie? dumbbell snatche. Či iba dole? Keď aj. Podľa mňa aj taký môže. Alebo čiper. Reverse Čiper. Potom ideme 4 sekcie handstand walkov a znova hore snatche, pistoly, toastubary, wallbally. Finálový workout nemáme ešte odhalený, ale myslím si, že to budú bring muscle upy. Oznámenie finálového workoutu, Maťo. Perfetto. 40 double unders, 6 ring muscle ups, 12 metrov farmer hold walking lunges, 40 double underov, 6 ring muscle upov, 12 metrov front rack walking lunges, 40 double underov, 6 ring muscle upov a 6 metrov overhead walking lunges. Yeah, it's very nice. Fast one, yeah. Išiel sa opýtať, či mu dám podpis, ale hovorí, že nemám teraz čas. Nemáš podpis na tu. Či by... Nemám fixku. Či chce dojsť na T2P camp. Nech dojde na T2P. Rado, ešte jedna taká otázka, že koľko trvá cesta z Bratislavy do Trieste? 4 dní. Viviano sa ho opýtal, že koľko sme sa vyšli, Rado zajebal, že 4 dní. Viviano ostal v piči, že či moze už jebe. A potom mu povedal, že ty tupí. A Rado, že ty si tupí. Skončili? Cíť teplo, hej. Si devi adattare a personalizzare di Stamina Fitness. So you have 1 year sponsorship with Stamina Fitness. You know the brand? Not yet? Okay. So Hello. Prišli sme na večeru a Rado si dal pivo a suchý chleba. Výlet do Talianska hodnotím Čo začína výlet? 9 z 10. Vyhral som, získal som sponsorship na rok a prebal som milióny na parkovaní hlavne. Negatívne proste. No. Lebo? Tak bol si dvakrát druhý v 2 workoutoch, kde si bol že oveľa, čiže by sa medzi vás Chápeš? Nie, že... Najlepšie odporúčanie od Rada po súťaži turistika. Optimálne. Stálo to za to, Maťo?
Malé mrenky. Čo je mrenka? Okay. Mrenka patrí medzi najkrajšie rybky. Takže asi nejak tak. Thank you.